Na výrobu domáceho mydla budeme potrebovať mydlovú hmotu, táto pozostáva z glycerínu a ovsených vločiek, esenciu, bylinkovú posýpku, ja som použila kamilky, formičky na mydlo a ja som použila aj pečiatku. Mydlovú hmotu roztopíme vo vodnom kúpeli alebo mikrovlnke. Do zmesi pridáme pár kvapiek esencie alebo aj farbivá, ak chcete zmeniť farbu, kamilky a všetko dobre premiešame. Mydlo vylejeme do formičky a dáme zachladiť do mrazničky na 10 minút. Thank you.